V ankete ProBusiness zastupujete kategóriu média. Ako mediálny odborník a producent, ako vnímate súčasné pôsobenie médií, komercia versus verejnoprávnosť? Jednoznačne som veľmi rád, že ankety podobného charakteru sa dostávajú do povedomia verejnosti, pretože samozrejme o verejnoprávnom, by som povedal, prostredí na Slovensku, ako aj televíznom prostredí, treba hovoriť veľmi otvorene. Istým spôsobom ten problém alebo skôr tá priepasť, by som povedal, to je ten lepší výraz, medzi verejnoprávnosťou a komerciou je veľmi značný. Môžeme to vidieť už len z toho pohľadu, že verejnoprávna televízia, verejnoprávne médiá na Slovensku dnes absolútne stratili svoju váhu, stratili svoje opodstatnenie, čo napríklad v mnohých iných európskych krajinách absolútne nie je možné, aby jedna verejnoprávna televízia alebo verejnoprávne médium stratilo na tej sile, ktorú by malo mať jednoducho v rámci národného kanála alebo teda verejnoprávneho média. No a dôkazom toho je to, že dnes komercia prevalcovala verejnoprávne médiá. V jednom rozhovore ste sa vyjadrili, že verejnoprávnosť na Slovensku zlyhala. Stojíte si stále za týmto názorom? Jednoznačne som presvedčený a poviem to kedykoľvek, že do dnešného času absolútne verejnoprávna televízia, verejnoprávne médiá na Slovensku stratili svoju váhu, stratili svoje opodstatnenie a stratili svoju silu, ktorú mali a ktorú doposiaľ sa snažili preukazovať verejnosti ako službu verejnosti. Svoju váhu naozaj stratili. Je to spôsobené tým, že verejnoprávna televízia má veľmi zlý manažment do minulých rokov, ktoré viedli televízie a jednoducho spôsob či už programovej štruktúry, spôsob riadenia televízie, manažmentu televízie, ako aj samotné právne úpravy, ktoré by som povedal dávali priestor realizácii svojej činnosti verejnoprávnej televízii, boli proste absolútne odflaknuté. Poviem to tak, ako to je. Odborná verejnosť najnovšie zaznamenala, že okrem umeleckých aktivít sa venujete aj mediálnym analýzam. Pôsobíte v nejakom inštitúte alebo v nejakých novinách a stíhate to všetko? Áno, dá sa povedať, že sú to oblasti, ktoré ma nesmierne naplňajú, nielen po stránke odbornej, ale aj po stránke teda tej záujmovej, nazvem to tak. Venujem sa primárne samozrejme médiám, práce, už nielen z pozície teda, že viac menej pôsobím aj na vysokej škole, kde prednášam samozrejme oblasť médií, ale aj z tej profesionálnej stránky venujem sa, by som povedal, činnosti verejnoprávneho sektora, verejnoprávnych médií. No a dá sa to stíhať, pretože tieto pozície alebo tieto, by som povedal, aktivity majú veľmi synergický efekt. Pretože pokiaľ chcete poznať, by som povedal, priestor, v ktorom pracujete, tak sa musíte oň zaujímať po tej odbornej stránke a samozrejme potom môžete na realizáciu toho svojho výkonu v prospech verejnosti, ktorú chcete, by som povedal, potešiť, ktorú chcete nejakým spôsobom vzbudiť záujem tej verejnosti, tak môžete realizovať svoje hobby, svoje koničky, ktoré istým spôsobom ľudí tešia a tým pádom sa tieto dve veci krásne spájajú do jedného. Podľa vás, čo chýba dnešným médiám? Správne riadiace orgány, správne riadiace inštitúty, ktoré by dokázali skutočne profesionálne, by som povedal, riadiť televízie, riadiť médiá. Vieme, že všetko má dve strany. Chýba niečo aj dnešnému publiku? Ak áno, tak čo? Publikum je dnes veľmi náročné. Máme odbornú verejnosť, máme širokú verejnosť. Odborná verejnosť sa snaží realizovať svoje, by som povedal, záujmy na tom poli, by som povedal, rôznych záujmových, sebevlastných relácií, diskusných relácií, rôznych blogerov máme. Vieme, že proste každý sa snaží realizovať svoj nejaký názor prostredníctvom nejakých diskusí, chce poukazovať naň, chce vzbudzovať nejaké podnety, chce proste podnecovať konanie.
Ale to samozrejme zasa na druhej strane tvorí dva tábory. Tí, čo to majú radi, tí, čo to nemajú radi. A samozrejme veľakrát sa predstierajú verejnosti nanútené témy, ktorým je verejnosť doslova oblbovaná, čo proste má absorbovať, ale verejnosť to absorbovať už nechce ani nedokáže. Pozrite sa na to, dneska vládne jednoducho pozícia, že dneska ľudia absolútne sú znechutení politikou. Bolo obdobie, kedy ľudia sa zaujímali o verejné dianie, zaujímali sa o politiku. Dnes vidíte, že jednoducho ľudia sú znechutení súčasnou politickou situáciou, súčasnými politickými reprezentantmi a radšej, čo by chceli vidieť a čo by si chceli na televíznej obrazovke pozrieť, je možno dobrý zábavný program, možno pekný film, možno pekný dokument, alebo niečo, čo ich pobaví. Som presvedčený, že ľuďom chýba zábava ako taká. Ľudia stratili, by som povedal, schopnosť zabávať sa. Ako vnímate spojenie Slovenskej televízie a Slovenského rozhlasu do jednej inštitúcie? Tento centrálny inštitút, ktorý vznikol, by som povedal, za veľmi neštandardných, by som povedal, okolností, a bolo to celé, by som povedal, šité veľmi horúcou ihlou, ukáže čas, či táto právna forma, ktorá vznikla, bude mať svoje opodstatnenie a či bude mať efekt. Zatiaľ to nikto nemôže povedať objektívne, ani odborníci, ani odborná verejnosť, ani ja, ani nikto, pretože čas ukáže, či toto spojenie bolo dobré. Vieme, že svoju právnu formu, svoje opodstatnenie mala televízia a svoje opodstatnenie mal rozhlas. To, ako sa zachová súčasný manažment a súčasné riadiace orgány tejto jednej inštitúcie, Rozhlas a televízia Slovenska, ukáže najbližšie obdobie. Vyzerá to, že súčasný manažment sa snaží viesť túto jednu centrálnu inštitúciu správne. Uvidíme, keď postavia samozrejme audit v rámci novej činnosti, či už Slovenskej televízie a rozhlasu, či verejnosť a ako verejnosť hodnotí toto pôsobenie. A samozrejme aj Národná rada a by som povedal orgány štátnej správy, ktoré budú bilancovať rozpočty. Čo vy a politika? V zákulisí ste sa objavovali po boku rôznych politických funkcionárov ako Robert Fico a strana Smer? Áno. Samozrejme, nebraním sa akýmkoľvek politickým aktivitám, pretože verejnosť a verejnoprávna služba, myslím si, by mala prameniť z presvedčenia. To znamená, mám istý politický názor, mám isté svoje, by som povedal, národné cítenie a z tohto národného cítenia pramenia aj moje, by som povedal, ďalšie aktivity, ktorými by som povedal, s ktorými pracujem a tým pádom nevylučujem, že niekedy nezakotvím v tej politike. Dokonca už tie aktivity a snahy rôznych združení, v ktorých som bol angažovaný, sa dodnes prejavujú a samozrejme boli vzniknuté a založené rôzne inštitúty, medzi inými Úrad pre národný rozvoj Slovenskej republiky, či už Konfederácia výkonných umelcov, samozrejme ďalšie zaujímavé združenia, taktiež bol to Ústav v podstate komunikácie a ďalšie inštitúty, v ktorých som aktívne sa podielal a zúčastňoval sa na činnosti. Baví ma to, mám rád proste verejnosť, mám rád, by som povedal, ľudí, pre ktorých sa niečo robí a tým pádom by som sa chcel angažovať v týchto veciach, ale určite nie ešte teraz, pretože nie je ten správny čas, ale verím, že ten správny čas dozrie na to, aby sa možno aj s týmito aktivitami, by som povedal, predstavil svoju filozofiu, svoje názory verejnosti. Rozmýšľate teda, že by ste v budúcnosti vstúpili do politiky? Áno, uvažujem. Hovorím, ten čas ešte dozreje. Myslím si, že najbližšie parlamentné voľby budú prvé, by som povedal, náznaky týchto aktivít, kedy ohlásim samozrejme možno svoj vstup aj do, či už by som povedal, komunálnej, alebo teda verejnej národnej politiky. Váš názor na súčasnú politickú situáciu na Slovensku? Súčasná politická klíma, súčasná politická situácia na Slovensku mi prípada veľmi chaotická a prípada mi veľmi, by som povedal,
napätá. Dá sa povedať, že je dusno. Poviem to tak, ako to je. Sami to vidíme v spravodajstve, že politické strany dnes nevedia, čo bude dnes, čo bude zajtra. Máme predstaviteľov a reprezentantov štátnej moci, ktorí absolútne nemajú právo komentovať, nemajú právo sedieť na tých stoličkách, ktorých sedia. Poviem to úplne otvorene. Nie je únosné, aby štátni zamestnanci, alebo teda verejní činitelia, tak to poviem správne, vyvíjali činnosti, by som povedal, aj kontraproduktívne, či už s podnikateľskou činnosťou. Vidíme to na tých zákazkách, na tendroch, ktoré boli odhalené. Vidíme to na podstupovaní a úplatkárskych aférach, ktoré teraz vyšli na povrch. Samozrejme vidíme odkryté spisy zo zahraničia, čo prišli proste, ako to bolo s našim zdravotníctvom. Vidíme to, že proste nemenované finančné skupiny jednoducho teraz idú kompletne sprivatizovať verejný sektor, zdravotníctvo, farmaceutické spoločnosti, zdravotnícke zariadenia. Jednoducho to je účelové a samozrejme riadi to jeden orgán, riadi to vláda, riadia to predstavitelia, riadi to parlament, ľudia, ktorí sú tam nastrčení a jednoducho toto verejnosť vie. Už to verejnosť zistila, pretože karty sa odkryli a jednoducho dneska sú ľudia znechutení. To znamená, dnešná politická situácia je pre mňa ako pre človeka z ľudu, je pre mňa absolútne neštandardná. A dovolím si tvrdiť, že takúto politickú reprezentáciu, akú máme dnes, Slovensko ešte nemalo. A myslím si, že Slovensko sa môže hanbiť za to, že máme takých predstaviteľov, akých máme. Váš názor ako odborníka na spoločenské udalosti? Tak tie spoločenské udalosti sú rôzne aktuálne témy, ktoré momentálne v týchto dňoch vystupujú na povrch. V podstate vieme o tom, že táto atmosféra, politická klíma je veľmi nestabilná. Nevieme, či vláda vydrží, či vláda nevydrží. Samozrejme sú tu rôzne kauzy, ktoré chcú v podstate odpútať pozornosť od toho daného problému, ktorý momentálne v súčasnosti je. Vieme, že možno predčasné voľby budú, možno vláda neukončí svoje pôsobenie, možno bude rozklad koalície, možno budú odhalené ďalšie, by som povedal, zákulisné intrigy, ktorými verejnosť bude priam šokovaná. A myslím si, že ešte sa dočkame v rámci najbližších období veľmi zaujímavých, by som povedal, udalostí, ktoré budú šokovať verejnosť.